17. november. Deň boja za slobodu a demokraciu. Na tento štátny sviatok spomíname ako na deň zamatovej revolúcie. S bleskom sme sa boli opýtať priamo v Mlynskej doline vysokoškolákov, čo si o tomto pamätnom dni myslia. Hovorí ti niečo dátum 17. november? No 68 rok. A čo ti hovorí rok 89? Prevrat, demokracia. My, dolu podpísaní, vyzývame všetkých študentov vysokých škôl, ktorým nie je ľahostajný ďalší osud našej spoločnosti a postavenie študentstva v nej, aby sa pripojili k novozaloženým nezávislým študentským odborom. Niektorí sa sťažujú, že je horšia sociálna situácia. Možno je to pravda, ale mne to nevadí. No asi si vtedy mysleli, že to donesie pozitívne zmeny, ale nemyslím si, že je to až také pozitívne. Odkiaľ pochádzaš? Poprad. A čo ľudia v Poprade, napríklad tvoji rovesníci, majú sa lepšie alebo horšie, myslíš si? No, tí moji rovesníci už nie sú vôbec v Poprade, tak asi sa mali dosť zle, keď odišli odtiaľ. Teraz sú tie výhody. To, že tu môžem slobodne stať a ísť kam chcem. Nevýhody? Je tu príliš veľa vecí, ktoré nechcem. Nesloboda prejavu sem tam. Na niektorých miestach. A korupcia. Napríklad na ktorých miestach si to ty osobne pocítil, tú neslobodu prejavu alebo korupciu? V Mlynskej doline. Chodím cez Vratnicu ako cez hranice. Je dobré, že sme sa dostali ďalej na ceste k demokracii, keď to nie je ešte zatiaľ také, ako by to malo byť. A aké by to malo byť podľa teba? Tak jednoznačne by to malo byť viacej tá demokracia, povedzme toho západného štýlu a mali by sme konečne prekonať tzv. Ten postkomunistický chaos. Nesmieme sa nechať zastrašiť a musíme pokračovať. V jednote je sila. My študenti sme v podstate budúcnosťou tohto národa. Vzdelanie je to jediné, čo nás môže ako národ posunúť dopredu. Sloboda. Sloboda cestovania, sloboda myslenia, tvorenia, koniec cenzúry, koniec režimu bývalého. Vidím to ako veľmi, veľmi pozitívny krok, ako veľkú zmenu. Najväčšie pozitívum bývalého režimu? Tak starší ľudia, staršie generácie tvrdia, že sa mali lepšie, ako sa majú teraz momentálne. Čo si myslíte o 17. novembri 89? Nič. Nič? A myslíte si, že bolo lepšie alebo horšie pred 80? Lepšie. Bolo lepšie. Ja som spokojný s vývojom po 89. Čo sa týka mojich rodičov, viem, že sú teraz spokojnejší. Čo si o ní myslí národ? Nech si otvoria okná! Títo naši politici, ktorí sú demokraticky zvolení, ktorí sa vždy vyhovárajú na to, že sme demokraticky zvolení, nič nerobia preto, aby sa občania mali dobre, ale robia len pre seba. A však to viete, dúfam, že so mnou aj vy súhlasíte, nie?